Dobrý deň, ahojte! Mojou bežnou prácou je recenzovanie telefónov. To znamená rozprávanie o najnovších smartfónoch, tabletoch či príslušenstve. A tieto hračky, technologické výdobytky vám vedia dnes pomôcť aj priblížení sa k študentom. Pretože máme karanténu, mnohí študenti, deti sú doma s rodičmi. Rodičia nie všetci sú ochotní a schopní učiť sa s deťmi, a tak častokrát nestačí poslať e-mailom nejaké zadanie a potom rodič musí dve hodiny, nehovoriac o tom, ak má 2-3 deti, stáť nad každým dieťaťom a vlastne prevziať úlohu učiteľa. Túto úlohu môže výborne nahradiť aj video. A preto apelujem hlavne na riaditeľov škôl zariadiť napríklad nejakú miestnosť v rámci školy, v ktorej, a je dobré, aby bola trošku menšia, aby tam nebola veľká ozvena, v ktorej bude bielá magnetická tabuľa, učiteľ bude mať nejaké fixky a k tomu môžete mať obyčajný smartfón na obyčajnom malom statíve s jednoduchým mikrofónom a nahráte také parádne video, že rodičia odpadnú. Je dobré mať k tomu ešte aj fajn svetlo. Samozrejme, nech tam nie je tma. Ale nemyslím si, že to je nejaká prehliadka, nejaká fotošov. Dobré svetlo stačí aj z hora, nejaké rozptýlené, tam sa nemusíme na nič hrať. Stačí, keď toho svetla bude dostatok a musíme si povedať aj o tom, čo všetko k tomu ešte potrebujete. Nahrávať video tak, že dáte telefón do nejakého jednoduchého statívu, je možné. To nahráte Full HD video hociakým dnes mobilom. Takýto statív stojí pár desiatok eur, myslím, že Huawei predáva niečo také celkom jednoduché, že ide o statív, to som si úplne nepozeral pred týmto videom, ale ide o statív, nemá som ho totiž v ruke, ktorý má tri no nôžky a dokážete sa so ho ešte takto vysunúť a plus má aj uchyt na mobil. Takýchto riešení je samozrejme množstvo na Alze, kade, tade, v obchodoch s elektronikou. Online si dnes viete objednať nejaký statív, ktorý obsahuje nožičky a normálny kvalitnejší úchyt. Aký telefón však zvoliť? Nie je totiž úplne najlepšie, keď nahrávate video bez externého mikrofónu. Pôsobí to amatérsky a nerobí to dobrý dojem. Je lepšie, keď ten zvuk počuť. Ja používam relatívne kvalitný, drahý mikrofón značky Rode, ale existuje aj vlastnejšie riešenie. Ak máte a ideálne je mať nejaký Samsung alebo iPhone, pretože tie drahšie Samsungy a drahšie, drahšie iPhony rozpoznávajú aj externý mikrofón. Viete, do ich audio jacku, hlavne v prípade tých starších zariadení, do audio jacku zastrčiť napríklad takýto mikrofón Rode SmartLav Plus. Link bude v popise tohto videa, ako sa to volá, teda názov. Stojí asi 50-60 eur, a k nemu je ešte dobré dokúpiť predložovačku RODE SC1. A potom máte 5-metrový kábel, mikrofón, ktorý pripojíte klopový tuto pekne na nejaké sako alebo tričko a bude ten zvuk úplne iný, než keď nahrávate len takto mobilom na diálku. Takže osobne si to predstavujem asi takto. To je moje odporúčanie. V škole bude nejaká menšia miestnosť, dobre osvetlená s dobrým svetlom kde bude tá tabuľa na vysvetľovanie a plus miesto, priestor aj pre učiteľa. Mobil bude v statíve tak, aby to obsluha, nejaká obslužná osoba vedela ovládať. V mobile bude samozrejme aj nainštalovaná aplikácia YouTube. Škola si urobí YouTube kanál, to nie je nič ťažké. Keď máte Gmailovú adresu, tak k tomu to naviažete. A potom priamo nahraté videá môžete priamo v tom telefóne to zaznamenané video poslať na ten YouTube kanál. A potom vy ako učiteľ len pošlete rodičom e-mailom link, tuto máte ešte k tomuto učivu toto video. Ak nájdete YouTube kanál vašej školy, tak tu môžete sa prihlásiť na odber a máte tu aj taký zvonček. Takže učite, teda učiteľia, rodičia a deti, ktoré sa prihlásia na odber YouTube kanála vašej školy, budú upozornení v telefóne hneď pri uploade videa, že tam nejaké nové video je. A možno sa študenti začnú pozerať aj na videá z predmetov iných učiteľov, iných ročníkov. Možno sa na tom budú trošku zabávať, jasné, ale možno sa naučia ešte viac. Pri uploade videa je dôležité, že keď si spustíte tú aplikáciu YouTube, tu máte takú kamerku, môžete uploadnúť nejaké video tak je dobré, odporúčam to, než vyplníte názov videa, nejaký predmet, ročník, čo ja viem čo, potom popis, nemeniť ochranu súkromia, zatiaľ tam nechajte súkromné, uložte to všetko, vyberte náhľadový obrázok a tak ďalej a potom to súkromné zmente na verejné až v čase, keď už bude všetko vyplnené. Naozaj pôsobí to profesionálnejšie, nie aby tam bolo nejaký, nejaký názov videa, dátum alebo číslo. To nevyzerá dobre, takže Najprv zmente názov, popis, uložte to, ale nechajte to ako súkromné a potom až mente na verejné, až keď to bude nahraté celé to video, až keď to už bude pripravené. Ideálne je mať na to nejakú jednu osobu, ktorá by tie videá nahrávala, uploadovala a potom učiteľia by už robili len tie krátke prednášky. Samozrejme 10 až 20 minút viac je úplne zbytočné, žiaden žiak sa na to pozerať nebude, veď my sme boli mladí nedávno, nikoho viac nebaví sa sústrediť. A ak áno, tak ste fakt majster sveta. Týmto videom teda chcem len povedať, že existujú aj riešenia do 1000 eur, napríklad tento Samsung Galaxy S10e, to je vlaňajší model, nie S10 iba, S10e, je lacnejší, jednoduchší než S10, nahráva parádne 4K video, má výborný objektív aj pri horšom svetle, nahrá parádne video, rozpozná pripojený mikrofón, má audio jack, to znamená, v jednom čase sa môže aj nabíjať, aj nahrávať video a zvuk externým mikrofónom. K tomu pripojíte Rode SmartLav Plus s predĺžovačkou Rode SC1 a dáte to do nejakého jednoduchého statívu a máte parádne video. Ak sa na škole nenajde nikto, kto tomuto videu, videu rozumie, tak je to podľa mňa dosť veľká katastrofa, ale... Vždy sa nájde niekto z vašich známych, kto tomuto videu rozumieť bude, môže to všetko objednať, môže to nastaviť, môže vám s tým pomôcť. A deti v karanténe možno budú mať o prostriedok navýše, ako sa nové, nauč, nové učivo naučiť a hlavne ako, ho, ako mu porozumieť, pretože keď niekto rozpráva o tom učive a kreslí na tabuliu ešte aj tak, ako keď prednáša pred v škole a v triede, tak asi je to aj najlepší spôsob. Verím teda, že som vám týmto videom trochu pomohol. Ak nie, napíšte mi do komentárov, čo by som ešte mal spomenúť. Držím palce a verím, že YouTube kanály škôl budú na Slovensku pribúdať aj so zaujímavým učivom. A keď to budete robiť lepšie než ostatní, a to naozaj nie je o tom, aké to je prostredie, ale ide o ten prednes a o to nadšenie, tak možno budete mať aj odberateľov z iných regiónov a urobíte celkom zaujímavú reklamu aj v vašej škole. Majte sa pekne, držím palce.